Dostali ste niekedy správu typu som bohatý princ z Dubaja a môžem ti dať kúsok zo svojho miliónového majetku, ak mi trochu pomôžeš? Ja podobné správy vidím párkrát do roka a samozrejme ich ignorujem, pretože je to totálna hlúposť. Všetko, čo je také ľahké, má vždy nejaký háčik a čo má hodnotu, si vyžaduje prácu. Napríklad, ak chcete mať štíhle telo, musíte začať cvičiť a prestať jesť sladkosti. To isté platí aj pre vzťahy. Predstavte si, že sa vám páči nejaký chlapec a on zajtra pribehne, klakne si pred vás na kolená a začne vás prosiť: Bože prosím, buď mojou priateľkou. Možno je vám sympatický a nemáte nič proti nemu, ale takto to predsa nejde. Ak sa do vás niekto zaľúbi, tak rýchlo a intenzívne je to jednoducho nezaujímavé. To isté platí aj pre chlapcov. Chlapci radi dobíjajú dievčatá, aj keď to možno nepriznajú. Pre nich je dievča odmena. Ak mu hneď poviete áno, budete pre neho menej cenná, pretože nemal čas si vás idealizovať. Ale ak s ním budete niekoľko týždňov flirtovať a až potom súhlasíte z rande, bude si myslieť, že je to jeho zásluha. A práve o tom je dnešné video. Ako ho prinútiť, aby za vami behal. Takže poďme na to. Prvá. Prestaňte za ním behať, je to ako hrať sa so psom. Keď za ním bežíte, uteká od vás. Ale ak začnete utekať vy, bude vás naháňať. Ak ste sa už niekoľkokrát pokúsili nadviazať kontakt, poslali mu správy a začali si písať, teraz je čas zastaviť sa. Samozrejme, nebuďte hrubá. Ak s vami bude pokračovať v konverzácii, odpovedajte a buďte milá. Len ho nechajte, nech sa snaží získať vašu pozornosť. Druhý. Vzbuďte v ňom trochu žiarlivosti. Dajte mu najavo, že nie je jediná ryba v oceáne, porozprávajte sa s inými chlapcami, ktorí sú v jeho okolí. Možno choďte s nimi na prechádzku. Urobte to tak, aby videl, že ste žiadaná aj pre iných. To vytvorí určitú súťažnú atmosféru a on začne premýšľať, ako vás presvedčiť, aby ste išli na rande práve s ním. Tretí. Hrajte sa na nedostupnú, neotvárajte sa mu úplne. Nehovorte mu všetko, čo sa deje vo vašom živote. Čím menej mu poviete, tým viac bude o vás premýšľať. Štvrtý. Udržujte vzťah vzrušujúci. Tieto malé naháňačky by nikdy nemali skončiť. Ak sa budete navzájom dobíjať, váš vzťah bude dlhofarebný a zaujímavý. To je na dnes všetko. Ďakujem za pozretie, nezabudnite dať like a vidíme sa na budúce.